robíš? Nič, čekujem, že sú to olamané, že niekto tam liezol za predne. Hej, však si pozri. Svietiť, to mi vysvetli. A nechcel si sem ani ísť, ty drbo. Tebe jebe, hen? Víš, to sú normálne funkčné poistky, tak to sa nevidí. To nešlo. Akože ten vypínač je asi v piči. Aj toto môže svietiť, kámo. Yeah.